Víťazom majstra remesla v kategórii mestské služby sa stal Roman Krajčí z mestských verejnoprospešných služieb. Roman Krajčí nastúpil do verejnoprospešných služieb v roku 1995 na pozíciu elektrikára. Spolu so svojimi kolegami patrí k nenahraditeľným pracovníkom pri každodennom servise verejného osvetlenia. Jeho podrobné znalosti elektrických rozvodov sietí v meste mu umožňujú veľmi rýchlo identifikovať chyby a poruchy, vďaka čomu vie organizácia bežné poruchy osvetlenia odstraňovať bez zbytočného odkladu. Jeho pracovné nasadenie je zrejmé aj pri potrebe zabezpečenia organizácie podujatí mesta Liptovský Mikuláš. Jeho hlavné prednosti sú ústretovosť a zodpovednosť.